Čaute, zdraví vás Jopomora, vítam vás u informačky, je to 5. informačka, viem, že znova informačka, ale teraz taká dôraznejšia informačka. Skin Steva mám preto, lebo nejde Minecraft.net zase. No a ja som chcel hovoriť, bude to taká rýchla informačka, že mám pauzu, neviem ako to je s gameplayom, či bude on točiť nadšený, lebo nejako dlho ešte netočil, tak neviem ako to bude s ním. Ale ja mám pauzu, teraz je 27.8. Takže ja neviem, takých do 29. 15.9. Medzi tým by znova mali začať výsť videa, lebo začína škola, takže aj preto ale do konca prázdnin ešte vidú nejaké videa, čo mám pretočené, ak tu ešte nejaké pretočenie vlastne mám, ak nie, tak by som nejaké jedno natočil ešte, ale už od 1. septembra už nebudú žiadne videá až do toho 20. septembra alebo do 30. septembra. September je asi v Česku, je to vás 9. mesiac, no však hneď vlastne po tomto mesiaci, čo je, neviem ako sa to u vás volá, takže prepáčte. A to je asi všetko, neviem ako bude gameplay točiť, lebo celkom dosť dlho netočil, tak dúfam, že niečo aspoň natočím. A tak to asi z mojej strany všetko, čiže ak nebudú videá od neho, tak odo mňa čakajte až od toho 30. septembra. Takže, alebo 20. neviem. Takže sa majte a tak dúfam, že to vydržíte a nezrušíte odber. Čaute.